Pán Golonka, zavítali ste sem k nám do Zlatých Moraviec. Čo je teda účel vašej návštevy? Povedzte nám. Čo je účel návštevy? No tak účelom návštevy je napríklad návšteva školky, kde budú deti, majú nejaké výročie, tam pôjdeme sa pozrieť na tých detí, lebo to je moja srdečná záležitosť, mám vnúkov, vnúčky. Potom druhá vec je, že zavítal som sem, aby sme spolu s fanúškami, žiaľ Bohu, sme nepostupili, aby sme si pozreli hokej, lebo keď sme toto dojednávali, tak vtedy ešte bola situácia taká, že mali sme nádej postúpiť do štvrťfinále, tá umrela, ale zase na druhej strane musíme povedať, že není všetkému koniec, pretože máme jednu obrovskú výhodu, ktorú má málo kto. Máme nových mladých hráčov, ktorí sú veľkým prísľubom pre budúcnosť. A nemusíme plakať nad rozliatým vínom, ale treba ho pekne zhrnúť dokopy a pôjde to znovu. Takže ja predpokladám, že tí naši fanúškovia sú takí, že keď trošku sa nedarí, tak už potom nejsú v plnej forme, aby prišli povzbudiť ich, aj keď sa im nedarí. Čiže je to žiaľ Bohu naša slovenská vlastnosť, ale musíme sa s tým uspokojiť, že sme s týmto mladým manšaftom dosiahli aspoň peknú hru, keď sme nedosiahli výsledky. Ano, a to si myslím, že treba hľadať tie korene niekde inde a treba hľadať tie korene už pred olympiádou, kedy bola rošáda tu na okolo hráčov, ktorí navzájom sa obviňovali a čo ja im zo všetko. A to bolo vidieť aj na, povedzme, ruskom mužstve, ktoré na olympiáde neobsadilo to, čo sa očakával pán Putin. Že? A takisto sme my, to, čo sme neočakávali, teda sa očakávané stalo, že sme úplne odišli. A to je veľká chyba a s tým sa budeme musieť veľmi vážne zaoberať. Hlavne naši funkcionári si musia vstúpiť do svedomia a hľadať riešenie, ale riešenie poriadne a nie riešenie populistické a nie riešenie niekde také, kde to vedie do slepej uličky, len aby sme vyhoveli niektorým ľuďom, ktorí chcú tam toho alebo toho vidieť. Tuto v športe musí to byť nekompromisné, tu to iné neexistuje, len rovná cesta. Čiže niečo ako v politike, hej? Máte na to rovnaký názor? No tak politiku by som povedal, že abych vám úprimne povedal, dlho som rozmýšľal, že čo budem robiť, keď som ukončil moju kariéru a nikdy som nebol v politickej strane, žiadnej, a nebol som nikdy ani ten, ktorý chcel niekde kandidovať, lebo raz som chcel za jednu stranu kandidovať a vtedy som bol predstavenstve jednej veľkej firmy a zavolal ma šéf Holanďana, sa ma pýta, počúvaj ty to, a ukázal mi tento plagátik a hovorí, a to je čo? Ja hovorím, nič, no to je predvolebný plagát. A on mi hovorí, tak počúvaj ma, dávam ti 1 hodinu si rozmysliť, či chceš u nás ďalej pracovať, alebo či pôjdeš na predvoleb. Tak som povedal, vieš čo, Mark, nemusím dlho rozmýšľať, ja budem radšej ďalej pracovať a nepôjdem do toho a som odozdal všetky tie veci, ktoré som mal. A mám ich ešte dnes v aute, môžem to dokázať. Takže v tej politiky som vycúval, ale keď sa nahromadili niektoré veci, ktoré sa tu nahromadili, čo sa týka, medzi sa vytvoril aj Europarlament, vytvorili sa ďalšie veci, tak som si povedal, že my športovci nemôžeme mlčať a nemôžeme sa na to dívať, že nie sú na šport peniaze, nie sú na zdravotníctvo peniaze, nie sú peniaze, rušíme detské školky a materské školky a miesto tohoto predávame súkromníkom, predávame tú pôdu, predávame našu vodu, predali sme všetky dôležité strategické podniky a kde sú tie peniaze, sa na to chceme my opýtať, keď nemáme pre chudobné deti, aby si mohli kúpiť hokejku, aby sme na dedine mohli im dať 1 loptu a dresy. Tak kde to sme asi došli? Tak som si povedal, že keď sa možno niečo podarí, tak vstúpim do toho a s mojimi dobrými priateľmi, ktorí sú všetko športovci, napríklad tu vedľa mňa sedí pán Lopašovský, ktorý robil vo veľkej firme americkej, ktorý má veľké skúsenosti, bol 3 roky v Bruseli, vedľa je pán Gabo Kolár, ktorý skutočne bol riaditeľom televízie, ktorý ovláda a je manažerom firiem. Tu máme pána Rikona, ktorý je veľký umelec, ktorý chce s nami spolupracovať. A tuto máme ďalšieho, to je Ľubo Luhový, vynikajúci fotbalista. Čiže vidíme, že máme takú peťku, ktorá nechce žiadne peniaze, lebo my nepotrebujeme tieto peniaze, aby sme od niekoho dostávali a každý jeden z týchto ľudí, ktorý má viac, podporí toho, čo má menej a ktorý má menej, toho podporí zase nikto. Takže
my vlastne sme sa dali do toho, aby sme skúsili túto bariéru prekonať. Naši ľudia si musia uvedomiť, že do nekonečna nejde len sľubovať, ale chceme za rovnakú prácu, za rovnakú plácu, ako má na západe ten istý človek v tej istej firme a v tom istom obore. Chceme, aby naši dôchodcovia žili na skutočne dobrej úrovne. Zaďalšie máme v programe, aby sme skutočne nepredávali svoju pôdu. Nepredávali sme našu vodu, ktoré budú niekedy od 10 rokov životne dôležité veci, ktoré budeme my potrebovať. Čiže chceme, aby skutočne boj o chudobu. Chudoba nesmie u nás byť, lebo keď bude chudoba, tak bude veľká kriminalita. To si my musíme uvedomiť a keď si toto neuvedomíme, tak sme na tom veľmi zle. Čiže toto máme my v našom programe jednej neparlamentnej strany, ktorá možno má najmenší rozpočet a najnižší rozpočet zo všetkých, lebo ten rozpočet sa volá nula. Áno, a to je dôležité, že každý ideme tam s našim nadšením a ideme obhajovať našich ľudí, ideme obhajovať našich otcov, ktorí toto tu vybudovali a druhí to jednoducho rozprašili po celom svete a peniaze sa nikde neobjavili. Čiže je to takáto naša teória a uvidíme, jak na to budú reagovať ľudia. My sa nedáme kúpiť za jeden párok, alebo za jeden guláš, alebo za jeden program na námestí, pretože my sme tzv. Nepodplatiteľní. A ideme do tej školky, lebo sa teším na tie deti. Pán Milan Opašovský, pán Gabriel Kolár, vítajte medzi nami. No a táto pesnička bude venovaná možno aj našim hokejistom, ktorí síce do toho štvrťfinále nepostúpili, no ale my si z toho preto hlavu robiť nebudeme. Šťastní budeme tak či tak, veď nám to koniec koncov ukážu aj naše malé kuriatka. Keď si šťastný, tlieskaj rukami. Keď si šťastný, tlieskaj. Keď si šťastný, tlieskaj. Keď si šťastný, tlieskaj rukami. Keď si šťastný, dupaj nohami. Keď si šťastný, dupaj nohami. Keď si šťastný, dupaj. Keď si šťastný, dupaj. Keď si šťastný, dupaj nohami. Keď si šťastný, udri do kolien. Keď si šťastný, udri do kolien. Keď si šťastný, udri. Keď si šťastný, udri. Keď si šťastný, udri do kolien. Vážení prítomní, toto bolo vystúpenie, ktoré vyrazilo každému dých. Teda mne sa ťažko hovorí nad tou krásou, ktorú som zažil dnes spoločne s vami. Ja vám chcem srdečne všetkým poďakovať, starším, mladším, najmenším, najmilším. Skrátka, a ťažko sa na to hľadajú slova. To bolo geniálne vystúpenie, máme úžasných pedagógov, úžasných rodičov, babky, prababky, detkov, nechcem na nikoho zabudnúť a chcem poprosiť hosťov, tu Jožka Golónku, nášho vynikajúceho športovca Milana Lapšanského, čo je náš konzul z Juhoafrickej republiky, a pána Kolára, aby ste tlmočili tam v Bratislave, že nie sme len provinčné mesto Zlaté Moravce, ale že držíme pohromade tak, ako sa patrí a nedáme sa. Ďakujem veľmi pekne. Vážené mamičky, to je základ rodiny. Ja bych vám v prvom rade chcel pogratulovať tomuto sviatku, ktorý je síce odložený, ale to, čo som tu videl, pán primátor skutočne správne povedal, to mi vyrazilo dých. Ale v prvom rade chcem povedať, prečo som tu. Preto som tu, že som slúbil pánu primátorovi, že príjeme sa pozrieť spoločne na hokej, na veľké plátno. A malo to byť také vyvrcholenie a na to mi pán primátor hovorí: Jožko, ja mám pre teba lepšie niečo. A ja hovorím, čo? Návštevu materskej školy. Hovorím, tak pozor, hokej preč, ideme tam, pretože mám 3 vnúčatá v rodine, viem, čo je to za krásu. Ľúbim tí malé moje vnúčatá, to sa nedá ani povedať, tak som zrušil všetky hokeje a chcel by som sa poďakovať pánu primátorovi za to, že vôbec mal túto úžasnú myšlienku, že ma sem pozval, lebo som videl niečo, čo málo kedy je vidieť, preto by som chcel sa poďakovať aj pánu primátorovi, ale aj tu na
učiteľom, učiteľkám, celému personálu tejto materskej školy, lebo takéto niečo pripraviť, to je ďaleko ťažšie, ako keby ste pripravovali nejaké večerné show alebo niečo podobného. Tam človek robí s dospelými ľuďmi. Ale tu nám dokázať to, čo som dnes videl, tak u nás u športovcov sa hovorí klobúk dole. Chcel by som pánu primátorovi len povedať jednu vec. Radšej nechajme politické veci preč a vráťme sa k tomu, čo robí rodinu, vráťme sa k týmto deťom a vráťme sa k tomu, aby naše slovenské deti boli sebavedomé, tak, jak sme to videli tu. Aby sme u nich netlačili dole tú hrdosť, že sú Slováci, aby sme ich pozdvihli hore, aby boli hrdí na túto republiku. To sme boli my. A ja dúfam, že aj tu vyrastú takí dobrí, ktorí v budúcnosti budú sa hrdo sláviť, teda hrdo sa budú dávať, prihlasovať k Slovákom. Ja som nie veľký rečník, ale som trošku taký rozložený a prepáčte, že mám okuliare, aby piatok operovali oko, takže to je len takto, to nie je žiadna frajerina. Ešte raz, pán primátor, ďakujem ti veľmi pekne za toto milé prijatie a ja ti prajem veľa úspechov, aby sa podarilo ešte dokončiť niektoré veci pomocou štátu, aby tieto detičky žili v takomto krásnom prostredí, ako sú Zlatých Moravce. Ja som tu prežil tiež pekné chvíle vo Volkovciach, kde som mal vynikajúcich priateľov. Mám tu Zlatých Moravcov, dobrých priateľov, ktorými sa kedykoľvek viem stretnúť a veľmi rád si s nimi porozprávam. Tak teda ďakujem vám veľmi pekne, že ste mi vôbec dali priestor, že môžem tu k vám prehovoriť a ešte raz prajem mamičkám veľa zdravia, prajem detičkám veľa zdravia, prajem pánu primátorovi, aby skutočne chodil radšej na takéto veci, ako na politické ťažké debaty, pretože si myslím, že dosiahol tu na veľmi veľa na tom, aby sa tieto Zlaté Moravce prerodili. Tak, jak som išiel po tom námestí, tak po tých dlhých rokoch, čo sú tu bol, tak klobúk dole, pán primátor, bol som veľmi prekvapený a prekvapený veľmi pozitívne. Ešte raz som bol rád, že je tu pán Lapšanský, Lopašovský, ktorý juhoafrický konzul, ktorý videl celý svet, zastupoval veľkú firmu americkú a keď toto videl, tak pomaly sa mu do očí ronili slzy. Tu je pán náš najlepší kolár, sme po ceste hovorili, že toľko kolárov je, to není Boris Kolár, aby ste vedeli. Ale toto je náš Gabinko Kolár, ktorý bol generálny riaditeľ našej televízie v minulosti, čiže tiež povedal, jak sme takto tu vedľa seba hovorili, že takéto niečo, čo tu videl, tak na to treba veľa peňazí v televízii a veľa úsilia, veľa trpezlivosti, aby také niečo dokázali urobiť. Ešte raz, mamičky, veľa zdravia pre vás všetkých a prajeme vám pekné dni a pekné leto. Ďakujem pekne, pán primátor, za to, že som bol. Pán Golonka, ešte mi povedzte niečo v krátkosti. Ako to vidíte do budúcna, teda s tým našim športom aj celkovo? Dneska sme tu na to, aby sme sledovali hokej. Dajte nám k tomu nejaké krátke vyjadrenie. No veľmi krátke vyjadrenie, že nie som sklamaný z výsledku. Možno niektorí povedia, že ty Golonka, ty si sa zbláznil. Nie. Máme tam 13 až 14 mladých hráčov, ktorí sú prísľubom pre budúcnosť. A toto riziko na seba zobral tréner a dnes ho za to budeme kritizovať. Áno, keď veľkí hráči, ktorí zarábajú miliardy, nie sú ochotní nastúpiť, respektíve sa urobia chorými, alebo urobia niečo, aby nemuseli hrať. To je všetko v poriadku. Asi títo hráči veľmi rýchlo zabudli, kto ich vychoval, v ktorej zemi ich vychovali. Na to, že majú dnes peniaze, to je v poriadku, my im to prajeme. Ale reprezentovať túto republiku má byť v prvom rade úkol. A toto sa nestalo. My sme napríklad za mojich čas som dal 16 mladých hráčov a stálo ma to, krk ma vyhodili. Hoci sme náš cieľ, ktorý sme si dali, sme splnili. Áno, a toto by sa nemalo ani v budúcnosti stať. Treba nechať týchto mladých hráčov hrať a na budúci rok budeme mať dobrý tým a prinesú nám určite radosť. Sú tam noví hráči, Ďaloga, Viedenský, pozrime sa na malého Revaja, však ten si robí, čo chce, to je obrovský talent. A máme ďalších v rezerve, takže máme z čoho vyberať, len treba rozhodnúť teraz.
poriadne. Buď necháme trénera pracovať 3 až 4 roky a nebudeme chcieť momentálny výsledok, alebo ho odvoláme a budeme hľadať zase alternatívu a la Henlon, ktorý prišiel sem a naše majstrovstvo sveta skončili sme vo štvrťfinále. Čiže my nepotrebujeme pomoc na 2 hodiny, ale my potrebujeme dlhodobú dobrú prácu. Ako by ste vedeli pomôcť konkrétne tomu športu, respektíve rozvoju mladých športových talentov na Slovensku? No, tak to je veľmi jednoduchá záležitosť. V prvom rade budeme na tom trvať, aby cez ministerstva, ktoré sú zodpovedné pre rozvoj športu, to je ministerstvo školstva, aby dostalo viacej peňazí z Európskej únie. Môže sa cez tieto fondy, môžeme stavať zimné štadióny, môžeme stavať telocvične, môžeme opravovať telocvične, môžeme robiť všetko možné, samozrejme len nie sa obohacovať do tieto fondy, ale majú ísť tam, kam patria. To znamená na účel. A pri tejto príležitosti, keď sa bude stavať, keď sa bude budovať nové, to sú ďalšia vec a výhoda je, že to budú pracovné miesta pre našich mladých ľudí, budú to pracovné miesta pre, povedzme, takých, ktorí nemajú určité zručnosti, ale budú môcť jednoduché práce robiť a tým budeme riešiť tieto problémy nielen krátkodobé, ale veľkoplošne. Čiže samozrejme, že ten šport by mal byť prioritou, ale pre mňa je priorita slušný život pre našich dôchodcov, ktorí toto tu vybudovali. Všetky podmienky vytvoriť preto, aby mladí ľudia dostali možnosť, aby ostali v tejto republike a vyrobiť nejaký systém zdravotníctva taký, že tu tí ľudia, ktorí tu niečo odrobili, aby nemuseli čakať na operácie 4, 5, 8 mesiacov, medzi tým pomaly niektorí aj umrú, ale aby to bolo to zdravotníctvo na takej úrovni, ako je v Nemecku, vo Švajčiarsku a v iných zemiach. Takže toto sú priority, ktoré úzko súvisia s tým športom. No ale ešte taká bonusová otázka. Skúste nám teda povedať, jak to bolo s tým Ragulínom? Ragulín je môj najväčší kamarát medzi nami. Žiaľ Bohu, už není medzi nami, ale musím povedať jednu vec, že Ragulín, keď sme prišli na ľad, sme boli kočka a myš. Alebo kočka a pes. Videli ste, jak tá mačka v tej televízii zbila toho veľkého psa. No a ja som bol taká mačka. A ja som sa nebal Ragulína, my sme sa vzájomne akceptovali, ale sme boli voči sebe na ľadovej ploche absolútne nepriatelia. Keď sme prišli na ľad, tak on prišiel prvé ku mňa a hovorí: Jozef, si vodňa spokojno. A ja som mu hneď dal to slovo špinavé, hovorím, no staboj. Áno, a už to, že Jozef, spokojno, ničevo. Ale boli to výborní ľudia, ja som ho pozval do Markovičovej relácie a tam sme sa toľko nasmiali do televízie a to bol prvý snad priamy prenos, vždycko sa muselo všetko za komunistov nahrávať, ale že tam bol Ragulín, tak sa to pustilo rovno, lebo si mysleli, že všetko je v poriadku a on tam povedal 2 také slova, že som myslel, že ma hneď zajtra zavrú. Jak som mu ja nadával. Čo bol. Áno, a potom aj povedal, že sme si sadli do rohu, Firsov, on, ja, po prípade Vlado Zurila, oni pili z 2-decových pohárov vodku, keď vyhrali majstra sveta, my z decového pohára víno a on zapíjal s tým vínom z toho decového pohára a nič mu nebolo. Takže potom som týždeň bol u mňa a hovorím mu: Sáša, prosím ťa, nemohol by si mi obrať čerešne? Hovoríš, čo je to? Kde bol máj, nie? Hovorím, no čo by nie, no čo je to? No tak vylez tam hore. No ja som prišiel a hovorím, čo sa stalo s tým stolom, však nemá listie. On zobral aj listie, aj čerešne, všetko mi obrať za tie 3 hodiny. To som v živote nemal túto čerešňu obratu tam máme. A potom som mu musel vypíliť, lebo bez strom nežije bez listia. Takže bol veľmi srdečný človek a posledný krát som ho videl v Zlíne, keď sme odozdávali cenu majstrovi Zlína, to bolo pár rokov dozadu a vtedy celý štadión tam zostal a z ovation stali a tlieskali nám dvom, že sme odozdávali tieto 2 ceny najlepším hráčom a tam si uctili veľmi elegantným spôsobom obidvoch nás hráčov, ale hlavne toto spolunažívanie, ktoré sme mali mimo ľadu. Pán Golonka, ak by ste mohli na záver, pozdravte teda našich čitateľov a aj obyvateľov Zlatých Moraviec. Tak dobre, tak na záver by som chcel zapriať všetkým Zlatomoravčanom, aby sa im darilo vo fotbale, aby vás zimný štadión
skutočne fungoval a je to veľmi pekné, že na tom Lade sa stretávajú mladí ľudia. Ja bych tam spravil na tom Lade aj diskotéku, to sa robí v Nemecku. Na tých malých klziskách sa večer od 8 v Brusli je tam diskotéka, v strede toho klziska je tam normálny stôl, si tam donesú limonádu, samozrejme, že ne zo skla a tam trávia 2 hodiny, veľmi krásne 2 hodiny, tam sa naučia brusliť a na tú diskotéku konkrétne pri Kolíne chodilo niekedy až 200 ľudí, boli na ľadovej ploche a večer brúsili starší, mladí, mali vyhradenie. Čiže chcel by som, aby ten šport sa rozvíjal tu, ale chcel by som v prvom rade želať, aby v Zlatých Moravciach bola robota, aby určití ľudia mali tú prácu, aby si dobre mohli si zarobiť, aby mohli chodiť na dovolenku, aby boli zdraví a aby to bolo všetko pre týchto ľudí tak, aby boli spokojní. A prisahám vám, že už nebudem zahýbať okolo Zlatých Moravec. Pôjdem podľa predpisu.